Matrix. Piatý element, ktorý drží náš svet pohromade. Nie je to len filmový mýtus. Je to rámec, v ktorom dnes podnikáme. Prvých 5 sekúnd rozhoduje. Ak chcete rásť, pochopiť Matrix dnes znamená získať výhodu zajtra. Začnime. Chaos vyzerá ako šum. Ale v šume je vzor. Matrix je pre dnešok tým, čím je gravitácia pre vesmír. Nie fikcia, ale operačným systémom. Keď ho zapnete, veci do seba zapadnú. Globálna logistika. AI riadi tok, minimalizuje trenie, skracuje lead times. Prediktívne rozhodnutia v reálnom čase. Studená presnosť stroja, teplá spoľahlivosť doručenia. Nanosekundy. Arbitráž, likvidita, riziko riadené rýchlosťou. Tam, kde človek volí smer, AI drží tempo. A čas sa stáva kapitálom. Liek na mieru vašej DNA. Algoritmy dávajú návrh, lekár dáva súhlas. Technológia slúži, človek rozhoduje. Fáza 1. Adopcia. AI ako asistent. Automatizácia mailov, CRM, udalosti bez oneskorení. Uvoľní čas týmu a zníži kognitívny šum. Fáza 2. Optimalizácia. AI ako analytik. Predpoveď dopytu, zníženie nákladov, rýchle scenáre, menšie zásoby, vyššia marža. Fáza 3. Autonómia. AI ako stratég. Vytváranie nových obchodných modelov. Začnite malým pilotom. Merajte, iterujte, škálujte. Čo nesmie mať pod kontrolou? Veto právomoc. Finálne rozhodnutie o investícii alebo prepušťaní zostáva človeku. Kreatívna esencia. AI navrhne varianty. Víziu a dušu určuje líder. Transparentnosť. Každý proces musí byť auditovateľný. Žiadna čierna skrinka. Voľba je stále vaša. Zapnite svoj Matrix s rozumom, etikou a odvahou.